chcela trochu uniesť s tanečnými rytmami, ale nie sme tu preto, aby som tancovala. Zuzka s rodinou sem do Šamorína prišli stráviť letnú dovolenku a my sme sa prišli pozrieť na to, ako si ju užívajú. Za Krížovcami som nemusela cestovať ďaleko. Prázdninu ju 30 km od Bratislavy. Prekvapila som ich, keď si vychutnávali spoločné chvíle. Zuzi, ako si užívate dovolenku? Parádne od prvej chvíle, ako sme sem prišli. Chcela by som sa poďakovať kamarátke, ktorá nám vlastne túto výhru posunula. Som jej za to veľmi vďačná. Je to tu krásne. My sme pôvodne síce zvažovali ísť do zahraničia, ale situácia je, aká je. Ale musím povedať, že toto je adekvátna náhrada za tú dovolenku v Primori. Je to bezpečné a bez akýchkoľvek obmedzení, takže super. Tatino, spokojný s dovolenkou? Áno, veľmi sa nám tu páči. Zahrali sme si bowling, živú hudbu sme si vypočuli a boli sme na bicykloch. Super. A deti máte kde? Deti sú v animačnom klube, čo musím veľmi pochváliť a vyzvihnúť prácu animátorov, pretože deti sa k ním veľmi tešia a my máme vďaka tomu príležitosť takto si posedieť pri drinku a mať chvíľu jeden pre druhého. Tak užívajte a pôjdeme ich spolu pozrieť. Poďme, jasné. Zuzi, ako sa ti páči na dovolenke? To bolo. Ríško, a tebe? Mne fantasticko. A čo práve teraz robíte? Pozdrav pre jedného piráta. Aj ty si pirátom? Ste hľadali poklad? Áno, hľadali sme. Mali sme v tom poklade cukríky. Rodičia ti nechybajú takto v miniklube? Nie. Ani trochu? Vôbec. V tomto komplexe naša cestovná kancelária ponúka naozaj veľké vyžitie pre najmenších a samozrejme pre najväčších. Určite máme tu 20 animátorov, ktorí sa starajú o miniklub, maxiklub, teenage klub a samozrejme aj večerné animácie. Máme tu nespočetné množstvo aktivít, myslím, že je to niečo cez 200 aktivít, ktoré naozaj nenájdete len tak v niektorých hoteloch, s tým, že máme tu pripravené aj plavecké akadémie, futbalové, tanečné, akadémia stretchingu, takže naozaj o zábavu je postarané. Som si to fantasticky oddychla. Nabrala som nový dých, druhý dých na to, aby som mohla zase fungovať naplno. A zrelaxovala som. A myslím si, že všetci, celá moja rodina je spokojná, že majú takú oddychnutú mamu. Sú tu skvelé bazény, sú tu skvelé tobogány, proste to detské ihrisko, je to proste paráda. A v neposlednom rade aj fantastické jedlo. Kristián, aké dobroty pripravujete pre dovolenkárov? V našej reštaurácii máme vynikajúce sushi. Používame modroplutvého tuňaka, máme perfektný tonkotsu ramen a skvelé dezerty. A naša hlavná reštaurácia pripravuje pre hosti raňajky, obedy a večere. A verím tomu, že každý host si nájde to, čo má rád. Pozdravujeme vás všetkých do štúdia. Ďakujeme Teleránu za krásnu dovolenku. A prajeme pekný deň. Ahojte.